jedna ruka ide na lavičku, na tej istej strane koleno ide na lavičku, druhá noha je na zemi, snažím sa mať chrbát rovný, nebyť tu nejaký zhrbený, činka ide dole, tento lakeť je jemne pokrčený, aby nebol úplne vystretý a priťahujem jednu ručku smerom k pásu. Dobre? Treba si dať pozor, aby človek sa pritom nerotoval. Veľa ľudí robí veľmi rado toto, čiže toto nie. Byť rovný a priťahovať to smerom sem. Lakeť sa snažím ťahať popri tele na úzko. Snažím sa priťahovať ten lakeť na úzko popri tele. Taktiež pohyb sa snažím robiť cez lopatku. Čiže zaťahujem lopatku dozadu, popri tom ťahám spolu s lopatkou ťahám aj ruku a ťahám to od dola smerom na pás. Hop, hop,